Takže poprosila by som pána Fašu, ak by teda dal taký vstup, že v akom teda prostredí sa pohybujeme, o čom teda dneska asi budeme rozprávať, čo máme zaregulované, kde sa vlastne nepohneme a kde môžeme ešte rozmýšľať, čo tam môže byť. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Táto verejná diskusia je teda zameraná na územie nazvané Čierne zeme a Rákoš. To, čo budem prezentovať, prezentujem z územného plánu mesta Zvolen, ktorý bol schválený uznesením mestského zastupiteľstva číslo 144 z roku 2004, 4.12.2004 bol schválený tento územný plán mesta Zvolen, ktorý nahrádzal predchádzajúce územnoplánovacie dokumentácie. Je to teda komplexný dokument, ktorý reguluje urbanistický rozvoj mesta Zvolen na 20 rokov, takže sme v štádiu, kde by mal končiť návrhové obdobie územného plánu, avšak tento územný plán počítal s určitou demografiou, že mesto Zvolen sa bude rozvíjať a počítal s počtom obyvateľov 52 tisíc, čo sa nám nepodarilo alebo nedarí naplňať. Na túto predpokladanú demografiu a toto návrhové obdobie bol teda naplánovaný aj územný rozvoj mesta Zvolen. Prečo sa teda čiastočne naplňa ten naplánovaný územný rozvoj, je teda pravdepodobne ekonomická situácia, v ktorej sa nachádzame, a takisto aj tá demografia, kde teda nám chýba stále ešte pre tie naplánované plochy zhruba nejakých 10 tisíc obyvateľov. Takže zastávame názor, že momentálne nie je potrebné nejakým závažným spôsobom prehodnocovať ten územný plán, čo sa týka veľkosti navrhnutých rozvojových ploch, pretože tie, ktoré sú naplánované teraz v územnom pláne, nie sú ešte využité, sú využité z menšej časti. Z tohto dôvodu teda nie je potrebné nejak koncepčne pričleňovať nové rozvojové plochy do územného plánu. Mesto Zvolen ako samospráva, je to teda originálna kompetencia samosprávy, že sa má samostarať prednostne teda o územný rozvoj mesta Zvolen. Preto bol teda spracovaný aj tento územný plán. Bol spracovaný s pohľadom na geografickú polohu nášho sídla. Asi sa dá charakterizovať, že sa nachádzame v centrálnej časti Slovenska. Sme významný dopravný úzol. V meste Zvolen, do mesta Zvolen prichádzajú komunikácie celoslovenského až medzinárodného významu. Sme teda na spojnici. Centrálna poloha spôsobuje to, že prechádzajú cez naše územie v podstate až tri rýchlostné komunikácie. Cez katastrálne územie mesta je to rýchlostná komunikácia R2, ktorá prepája Slovensko z východu na západ, rýchlostná R1 a R2 a potom rýchlostná komunikácia R3, ktorá je čiastočne vybudovaná zatiaľ a čiastočne sú úseky, kde sa len plánuje, ktorá prepája Slovensko zo severu na juh. Obidve tieto komunikácie sa stretávajú v katastrálnom území mesta Zvolen. Potom sme významný železničný úzol, čiže toto sú dopravné väzby, ktoré formujú aj jednak historický vzhľad mesta a aj nasledovný možný rozvoj mesta. Ďalej je to ešte charakterizované teda geografickou polohou mesta, kde sa nachádzame v takej kotline, v Zvolenskej kotline a obklopujú nás teda vrchy. Zo všetkých strán pohorie Javorie, z juhu, potom Pustý hrad, Veľká stráž, zo západnej strany, na severnej strane je to vlastne Baková jama. Čiže sme v kotline, to tiež do značnej miery limituje územný rozvoj mesta, pretože je logické, teda, že je jednoduchšie rozvíjať mesto na rovnejšom teréne, teda kde je tá konfigurácia terénu priaznivejšia ako teda na týchto terénnych vyvýšeninách a jedná sa teda o územia, ktoré sú z väčšej časti zalesnené. Časti toho pozemku, ale dosť veľká časť v katastrálnom území práve tých zalesnených sú vo vlastníctve mesta Zvolen a sú využívané ako prímestské rekreačné zóny. Čiže toto všetko formovalo vlastne aj, alebo formuje aj urbanistický rozvoj mesta.
a v roku 2004 bol spracovaný tento územný plán a hlavné rozvojové plochy, ktoré navrhol, teda najmä z dôvodu tej konfigurácie terénu a z dôvodu tých dopravných ťahov za najvýhodnejšie bolo posúdené práve územie Černých zemí a Rákoša. A v tomto území sú navrhnuté najväčšie rozvojové plochy pre mesto Zvolen. Toto je výkres teda z územného plánu komplexný urbanistický návrh. Môžete to vidieť tak, že tie rozvojové plochy sú šrafované a tie, ktoré sú plnou farbou vyfarbené, tak sú vlastne jestvujúce zastávané územia. Všetko je to teda komplexne zdokumentované v tomto územnom pláne. V čase v roku 2004, keď sa teda schvaľoval tento územný plán, on sa pripravoval dlhšiu dobu, tak bolo v území Čiernych zemí a Rákoša sa nachádzalo ešte menej výstavby alebo menej objektov, ktoré limitovali ten územný rozvoj. Ja si pamätám, že tam boli tam akurát nejaké uholné sklady v časti Rákoša, neboli tam žiadne iné hodnotnejšie objekty. Čo sa týka okolia Rákoša, v územnom pláne sa hovorilo o tom, že bolo by vhodné, keby sa tam spravilo také hodnotnejšie prostredie ako prepojenie na mesto Banskú Bystricu, aby to nebola teda len nejaká výrobná alebo skladová zóna, ako bolo, čo predstavovali tie uholné sklady, ale sú to práve disponibilné územia pre občiansku vybavenosť, pre bývanie, pre funkcie, aby sme sa čo najviac priblížili teda k mestu Banská Bystrica. Hovorilo sa v tom čase ešte aj o vytvorení súmestia medzi Banskou Bystricou a Zvolenom. V časti Čiernych zemí v tom čase už podľa mojej vedomosti sa tam plánoval aj stával v tom období výrobný závod Continental, ktorý sa podarilo umiestniť do mesta. Ten v tom čase bol už v príprave, preto územný plán akceptoval. A z tej zástavby to bola zástavba pozdĺž ulice Stráž. V tom období, neviem, či už vtedy tam sídlil Slovenský vodohospodársky podnik a z tých väčších prevádzok v tom čase už existoval ako jeden z prvých z obchodných domov, bol obchodný dom Metro, ktoré teda pri návrhu územného plánu museli byť akceptované a tieto stavby si myslím, že aj ovplyvňovali, ako sa má rozvíjať mesto do týchto častí. Takže čo vlastne je navrhnuté v tom územnom pláne? V podstate bolo využité z väčšej časti, v niektorých častiach v tejto západnej časti je navrhovaný územný rozvoj až po terajšiu hranicu katastrálneho územia. A keď pokračujem, teda začnem teda od západnej strany, severne od ulice Stráž je navrhovaná rozvojová plocha pre nezávadnú výrobu a priemysel. Ten dôvod, prečo toto bolo naplánované, bol práve už prítomnosť toho výrobného závodu Continental, čiže spracovateľ usúdil, že táto funkcia je dobré, aby sa rozvíjala v tom území, takže táto časť územia je navrhnutá ako rozvojová plocha pre zariadenia nezávadnej výroby a skladovania. Ono to vyplýva, teda ten územný plán sa snaží postihnúť komplexný rozvoj mesta a vyplývalo to aj z celkového posúdenia terajších ploch na jestvujúcich ploch, výrobných ploch. V podstate my sme v územnom pláne máme potvrdené výrobné závody Bučina, mali sme ešte výrobný závod Lias, čiže to je náš výrobno-dopravný sektor pozdĺž Lučeneckej cesty. Avšak nejaká možnosť, väčšia možnosť rozvoja tohto odvetvia výrobného a chceme zabezpečiť teda aj zamestnanosť pre obyvateľov, nebola možná. Z toho dôvodu predpokladám, že tu bol vybudovaný výrobný závod Continental v tejto časti územia a v územnom pláne je teda navrhovaný rozvoj, že sa to má takýmto spôsobom aj rozvíjať ďalej. Ďalšia dosť významná časť bola práve lokalita, ktorú nazývame Tepličky a Prňanský chodník. V tejto časti sú vyčlenené najrozsiahlejšie plochy pre umiestnenie občianskej výroby a na časti Trňanský chodník postupnými zmenami a doplnkami teda aj skladovania. Dôvod, prečo práve tieto centrálne plochy pre občiansku vybavenosť, tým, že sú v územnom pláne vyčlenené v takomto väčšom rozsahu, tak dávajú predpoklad aj pre umiestnenie väčších obchodných prevádzok.
Dôvod, prečo je to situované v územnom pláne v tejto časti, tak je to práve z dôvodu tej dobrej dopravnej dostupnosti, že sa nachádzame teda v tesnom dotyku s cestou 1/66, ktorá je vybudovaná štvorpruhová komunikácia, ktorá je teda medzinárodného významu a priamo nadväzuje na rýchlostnú cestu R1 a do budúcnosti by mala nadväzovať aj na plánovanú rýchlostnú cestu R2. Čiže práve dobrá dopravná dostupnosť umožňuje umiestniť v tomto území zariadenie občianskej vybavenosti, ktoré okrem mestského využitia môžu mať aj nadmestský regionálny význam, čiže sú to teda jednak väčšie obchodné prevádzky a potom prevádzky možno aj špeciálnejšieho zamerania, ktoré by mali navštevovať nielen obyvateľia Zvolena, ale aj obyvateľia prilahlých oblastí, okresu mesta Zvolen, hej, možno aj Banskobystrického samosprávneho, Banskobystrického kraja. Ďalej to územie pokračuje už časťou Čierne zeme, to je táto časť územia v súčasnosti alebo z minulosti. Tam bol v čase schvaľovania územného plánu akurát výrobný závod spoločnosti DRU, ktorá tam vyrábala tyčinky a vyrába to až doteraz. To bolo v územnom pláne akceptované, je to teda táto sivá plocha, ale bolo zase teda skonštatované, že toto územie je dosť vzácne práve tou tesnou nadväznosťou na centrum mesta a možno aj prítomnosťou toho prírodného prvku, ktorým je rieka Hron, stále ešte relatívne dobrou dopravnou dostupnosťou, preto bolo vlastne naplánované na umiestnenie v podstate nového obytného súboru Čierne zeme. To je teda táto časť červená, ktorá je určená na bývanie. A časti popri komunikácii, ktorou je v tomto prípade strážska cesta, tak tie sú naplánované pre občiansku vybavenosť, ako rozvojové plochy pre občiansku vybavenosť. V územnom pláne je povedané, že z tie existujúce zástavby, ktorá je prezentovaná možno areálom Robstav, tak sú isté regulatívy, že je, bolo by veľmi vhodné, aby sa zvýšil úroveň zástavby medzi strážskou cestou a medzi riekou Hron, takže tiež v tejto časti, v tých areáloch vedľa Robstavu, v tých existujúcich budovách, tie sú hodnotené teda v územnom pláne ako menej architektonicky hodnotné. A sú regulatívy, kde sa hovorí, že by bolo vhodné aj do tejto časti vlastne urobiť hodnotnejšiu zástavbu, ktorá by možno reflektovala na ten prírodný prvok ako rieku Hron. Tie výrobné areály alebo tie skladové areály nejak nereflektujú alebo vôbec nevyužívajú teda rieku Hron. Takže územný plán dáva možnosť na prestavbu týchto objektov alebo na zvýšenie úrovne zástavby tohto územia. V tom čase už teda schvaľovanie územného plánu v roku 2004 existovala aj obchodný dom Hypernova, ktorý v súčasnosti nefunguje, čiže to bol tiež asi nejaký vstupný prvok, ako sa má rozvíjať zástavba pozdĺž ulice Rákoš, táto lokalita sa nazýva teda ulica Rákoš, a tiež v nadväznosti na existujúci obchodný dom Hypernova, tu boli pozdĺž ulice Rákoš naplánované rozvojové bloky určené pre občiansku vybavenosť a medzi ulicou Rákoš, bližšie k rieke Hron, sú znova naplánované rozvojové územia určené pre výstavbu bytov a bytových domov ako hromadné bytové bývanie a v niektorých častiach ako zmiešaná zástavba občianskej vybavenosti a bývania. Ešte sú tu časti v tom územnom rozvoji, to sú časti, vlastne vo všeobecnosti v tom územnom pláne ten princíp je toho projektovania alebo toho územného plánovania bol taký, že pozdĺž teda tých komunikácií, ako je ulica Rákoš, ulica Strážska cesta, boli umiestňované rozvojové plochy nie prednostne pre bývanie, ale pre občiansku vybavenosť. Počítalo sa teda z lebo uvažuje sa s tým, že dopravy je stále viac a nejaké to zaťaženie od dopravy hľukom nie je vhodné umiestňovať obchodnú zástavbu, takže preto pozdĺž cesty sú ružové plochy, vidíte, to je prevažne občianska vybavenosť a vo vnútri v tom území sú potom plochy bývania, hromadné bytové výstavby a v týchto častiach je
dokonca navrhovaná zmiešaná zástavba HBV a IBV, to znamená hromadnej bytovej výstavby a individuálnej bytovej výstavby. Zase dôvod, prečo asi je to tam naplánované. Okrem teda tohto územného rozvoja a rozvojových plôch pre zástavbu, máme v územnom pláne naplánovaný aj taký krajinársky prvok, alebo súvisiaci s prírodným prostredím. Je tu naplánovaný, nazýva sa to meander rieky Hrona. Bola to asi inšpirácia z minulých období. Vlastne celé územie sídlisko Západ Tepličky, tieto lokality Čierne zeme, Rákoš. Boli tok rieky Hron nebol v tom korite, ako je v súčasnosti, ale meandroval v týchto častiach. Takže to bola inšpirácia, že sa tu vytvoril vlastne taký krajinársky prvok, nazýva sa to meander. Meander ako zrastlou zeleňou by sa mal uzatvoriť taký optický uzáver od cesty R1 alebo smerom od Banskej Bystrice, od okolitých obcí, taký optický uzáver, ktorý by vnášal do týchto rozvojových území teda aj taký prírodný prvok. No a k tomuto, práve k tomuto meandru boli umiestňované, teda sú navrhované funkčné plochy aj pre nielen pre HBV, ale aj IBV. Celé to bolo vlastne, tá urbanistická kompozícia je zase taká, že by to malo smerom od centra mesta gradovať, alebo teda ustupovať v podvážnosti do tých okrajových častí sídla, teda mesta Zvolen. Čiže preto v okrajových častiach sú ešte lokality pre hromadnú bytovú výstavbu a individuálnu bytovú výstavbu. Tu ešte na Rákoši znova boli akceptované niektoré stavby, ako čerpacia stanica Slovnaft, tu v tom období existovala, takisto tu boli niekedy technické služby, ktoré však už medzi tým mesto Zvolen asanovalo z dôvodu práve, aby neboli nejak v kolízii tie technické služby s tými rozvojovými plochami, aby neovplyvňovali teda negatívne tú možnú zástavbu a tie rozvojové plochy na Rákoši. Takže takto asi nejaký naplánovaný územný rozvoj. Ešte je do značnej miery limitovaný aj tou dopravnou kostrou. Samozrejme, územný plán uvažuje alebo zaoberá sa aj počtom vozidiel, nárastom dopravy v meste Zvolen, tak ako teda aj na celom Slovensku. A je povedané, že jestvujúce cesty ako ulica Rákoš a Strážská cesta by neboli kapacitne dostatočné pre túto navrhovanú výstavbu, preto je vlastne naplánovaný aj nový dopravný systém v tomto územnom pláne, radiálno-okružný dopravný systém, a konkrétne v tejto časti je ako súbežná komunikácia so Strážskou cestou, je naplánovaná vlastne nová komunikácia, súčasť vonkajšieho dopravného okruhu, ktorá má vlastne začínať od existujúcej križovatky, poslednej vybudovanej križovatky na ceste 1/66, ktorá prechádza, je už vybudovaná po Kováčovský potok, tak dá má ďalej pokračovať vlastne cez územie Rákoša, ponad rieku Hron, cez Podborovú, cez terénu vyvýšeniem Sarvaška by sa mala napojiť do ulice Andrea Hlinku, a toto je vlastne vonkajšia časť toho, alebo severná časť toho vonkajšieho dopravného okruhu mesta. Jednak má teda cieľom toho radiálno-dopravného okružného systému je obťažiť centrum mesta a tie autá, ktoré nehľadajú cieľ dopravy v meste, ale len tranzitujú mestom, napríklad obyvateľia Detvy, Lieskovca, ktorí prechádzajú cez mesto Zvolen, by mali využívať tento vonkajší dopravný okruh mesta a tak sa dostávať smerom na Bystricu, aby neprechádzali cez centrum mesta, ale cieľom je teda aj zabezpečiť kapacitne vyhovujúce dopravné pripojenie týchto navrhovaných rozvojových plôch v lokalite, teda na Rákoši a na Čiernych zemiach. Čo sa asi podarilo zrealizovať, o tom budú hovoriť aj ďalší rečníci, ale najväčší hlavnou brzdou asi tohto rozvoja, ako to vidím ja, alebo vidíme my, je práve rozdrobenosť pozemkov v tomto území, pretože to, čo sa udialo vlastne v minulosti s pozemkami, že sa vrátili do rúk pôvodných vlastníkov, takže má to vplyv aj na
usporiadanie vlastnických vzťahov v tom území a ja ako hlavnú brzdu rozvoja alebo hlavný dôvod, prečo sa nenapĺňa tento územný plán a prečo sa pomalšie naplňa, ako bolo predpokladané, je práve tá rozdrobenosť pozemkov a pre záujemcov o výstavbu v tomto území aj pre rozvoj tohto územia náročné vlastne narábať s týmito pozemkami, zabezpečiť vlastne ich sceľovanie a pripraviť ich pre výstavbu, pretože tie pozemky v tomto stave a tejto rozdrobenosti neumožňujú realizovať tieto navrhované urbanistické rozvoj v tomto území. Musí tomu teda predchádzať scelenie tých pozemkov, pretože sa jedná o veľmi rozdrobené pozemky, tvary parcel sú veľmi úzke. Je to asi z dôvodu, že to bola v minulosti využívaná ako, najmä ako poľnohospodárska pôda, bola rozdelená tým pôvodným vlastníkom tak, aby pre ten účel ako poľnohospodárska pôda boli výhodnejšie dlhé úzke parcely, pre územný rozvoj sa to ťažko dá využiť. Myslím, že to je limitujúcim faktorom. Myslím, že je to prirodzený vývoj. Aj investori, ktorí majú záujem o výstavbu v tejto území, podarilo sa im majetkoprávne vysporiadať práve tie pozemky, ktoré sú väčšie, kde teda nie je to tak administratívne aj z hľadiska možnosti dohody s tými pôvodnými vlastníkmi, kde je to jednoduchšie. Z toho dôvodu sa vlastne ten územný rozvoj sa realizuje najmä v tých lokalitách, kde boli tie pozemky väčšie a preto sa vlastne aj investorom, developerom podarilo vysporiadať v časti Tepličiek, Trňanského chodníka, je to prípad asi aj novej výstavby rezidencie Hron, pozdĺž ulice Strážská cesta, kde boli tie pozemky predsa len väčšie a preto sa vlastne tá zástavba, myslím, že to je hlavný dôvod, ako sa rozvíja tá zástavba, čiže rozvíja sa teda možno, že najucelenejšie, ak to môžem nejako hodnotiť práve v tej lokalite Tepličiek a Trňanského chodníka, práve z dôvodu, že sa podarilo developerovi vysporiadať pozemky v týchto územiach. No a rezidencia Hron je taká ďalšia významnejšia stavba, kde sa to podarilo. Bude veľmi hovoriť. Ďakujem veľmi pekne. Tento prvý bol preto taký dlhší, aby sme sa dostali na porovnateľnú ako keby úroveň, pretože mnohí z vás viete veľmi podrobne o tom území, no pre niektorých možno je to prvé takéto ucelenejšie informovanie o tom, ako vôbec tá časť mesta je zasadená do toho celého organizmu, lebo je to ako keby organizmus. Toto sú teda základné rámce, ktoré nám limitujú rozvoj toho územia. Ak by sme chceli hovoriť o tom, že chceme zmeniť tie základné rámce, tak budeme musieť hovoriť o zmene územného plánu. Čiže toto je vec, ktorá samozrejme je robená komplexne, aj keď sa potom musí meniť, že nedá sa proste vytiahnuť len jednu časť zmeniť väčšinou. Čiže toto zatiaľ bereme ako status quo, ktoré platí a prídeme k niečomu, že nie je dobré, tak môžeme sa o tom debatovať, že či sa dá nejako inak zaregulovať alebo niečo podobné, ale toto je status quo. O tomto vlastne, toto nám formuje to, čo tam je a to, čo tam sa plánuje.